Predstavte si, že celý svet sa dohodol, že jeden konkrétny kus kovu, platínovo-iridiový valček ukrytý v trezore pri Paríži je tou jedinou pravou mierou hmotnosti na Zemi. A každý kilogram na svete, každá lekárenská váha, každý priemyselný stroj bol kalibrovaný presne podľa tejto jednej veci. Znie to neuveriteľne? A predsa presne takto to fungovalo 130 rokov. Vítajte pri prvej epizóde podcastu Dovolená chyba. Moje meno je Peter a budem vás sprevádzať presným svetom metrológie. Podcast Dovolená chyba vám prináša Slovenská legálna metrológia a práve začíname našu spoločnú cestu po sústave jednotiek SI. Dnes si povieme príbeh kilogramu a o tom, ako ho vedci v roku 2019 navždy oslobodili od závislosti na fyzickom predmete. Pripútajte sa, začíname. Toto je podcast Slovenskej legálnej metrológie. Dovolená chyba. Kilogram je základná jednotka hmotnosti v medzinárodnej sústave jednotiek SI. Táto sústava má celkom 7 základných jednotiek: meter, kilogram, sekunda, ampér, kelvin, mol a kandela. No a každá z nich opisuje niečo, čo sa nedá vyjadriť kombináciou ostatných. Na to nám slúžia odvodené jednotky. Kilogram hovorí o tom, koľko látky obsahuje teleso, i keď sa jeho definícia v posledných rokoch zmenila z niečoho hmotného na produkt predstavivosti podložený niekoľkými fyzikálnymi zákonmi. V každodennom živote sa s kilogramom stretávate stále. 100 gramov šunky v obchode, 500 mg ibuprofenu v tabletke, tona oceľového nosníka na stavbe. Ale kilogram nie je len o potravinách a liekoch. Je základom celého priemyslu, vedy a obchodu. A keď sa meria hmotnosť nesprávne, môže to mať až fatálne dôsledky. Od predávania menej tovaru ako zákazník zaplatil, až po chybné dávkovanie liekov. Tento podcast vám prináša Slovenská legálna metrológia. Váš spoľahlivý metrologický partner. Vráťme sa preto do roku 1889. Na prvom zasadnutí Generálnej konferencie mier a váh bol schválený medzinárodný prototyp kilogramu. Valček vyrobený zo zliatiny platiny a irídia v pomere 9:1 s priemerom aj výškou 39 mm. Celkom malý, nie? A tento valček uložený pod 3 sklenenými zvonmi v Sèvres pri Paríži bol jedinou referenciou. A všetky ostatné etalóny, národné či pracovné rozoslané do krajín sveta, boli jeho kópiou. A tu nastal ten problém. Platina a iridium sú síce veľmi stabilné materiály, ale od dokonalosti majú stále ďaleko. Pri poslednom medzinárodnom porovnaní kópií v roku 1988 vedci zistili, že niektoré sa navzájom líšia o desiatky mikrogramov. Mikrogram je síce miliontina gramu, je to menej ako hmotnosť zrnka prachu. Pre bežný nákup šunky na pulte to isto nevadí, ale vo vede, farmácii alebo špičkovom priemysle je to nezanedbateľný rozdiel. No a nikto nevedel povedať, či sa zmeny za 10 ročia udiali náhodne alebo systematicky, pretože ani samotný originál v Paríži nebol imúnny voči starnutiu. A to viedlo k zmene, ktoré sme sa dočkali o 30 rokov neskôr. Vedci sa preto rozhodli kilogram predefinovať. Nie cez predmet, ale cez ustálené fundamentálne konštanty. Od 20. mája 2019 na Svetový deň metrológie je kilogram definovaný prostredníctvom Planckovej konštanty, teda H sa rovná 6,626,07015 krát 10 na minus 34 joule sekúnd. A toto číslo je zapísané do zákonov kvantovej fyziky a je rovnaké kdekoľvek vo vesmíre. Plancková konštanta nám opisuje, ako je energia rozdelená na najmenšie možné balíčky, teda kvantá, na úrovni atómov a subatómových častíc. Ak vám to znie abstraktne, skúste si to predstaviť takto. Je to jedna z najstabilnejších hodnôt, akú vôbec poznáme. Nezávisí od teploty, od materiálu ani od miesta či času. Kilogram je teraz rovnaký na Zemi či na Mesiaci, a to aj o 1 000 000 rokov. Toto je filozofická revolúcia v metrológii, pretože sme sa dostali od predmetu k prírodnému zákonu.
Na realizáciu kilogramu sa dnes používajú tzv. Kyblové váhy. Extrémne presné prístroje, ktoré elektromagnetickou silou kompenzujú gravitačnú silu závaží a prepájajú tak mechanickú hmotnosť priamo s Planckovou konštantou. Sú to jedny z najpresnejších meracích prístrojov, aké ľudstvo kedy skonštruovalo. Viac informácií nájdete na www.slm.sk. No a čo to znamená pre nás? Slovenský meteorologický ústav v Bratislave uchováva národný etalón hmotností, teda závažia triedy E1, ktoré sú naviazané k Planckovej konštante prostredníctvom medzinárodného reťazca kalibrácií. Od tohto etalónu sa odvodzujú všetky ostatné merania hmotnosti na Slovensku, od priemyselných váh až po analytické prístroje v laboratóriách. Overovanie tých váh, ktoré denne používate v obchode, v lekárni či vo výrobnom závode, zabezpečuje legálna metrológia. Autorizované osoby pravidelne preverujú, či meradlá merajú správne. Zákon číslo 157 z roku 2018 o metrológii presne stanovuje, ktoré meradlá musia byť overené a vyhláška číslo 161 z roku 2019 zase to, ako často. Je to tichá, no nevyhnutná súčasť každodenného hospodárskeho života. A ak potrebujete so svojím meradlom poradiť, neváhajte sa kedykoľvek ozvať. Viac informácií nájdete na www.slm.sk. Toto je podcast slovenskej legálnej metrológie. Dovolená chyba. Kilogram má za sebou fascinujúcu cestu od platinového valčeka v parížskom trezore až po kvantové laboratória celého sveta. Na budúce sa pozrieme na meter, jednotku, ktorá pôvodne mala byť 10 miliontinov obvodu Zeme a dnes závisí od rýchlosti svetla. Ďakujem vám za pozornosť a počujeme sa na budúce. Do zmerania, priatelia.